Takže ahojte ľudia, vítam vás u dnešného videa a dneska si zahráme Toka Voka, normálnu rodinku a no, môžeme ísť na to. Takže najskôr by som vám asi predstavila tie postavičky, aby ste vedeli, že ako sa kto volá, koľko má rokov a tak. Takže asi som robila možno YouTube Shorts, neviem, či ho vydám ešte, ale uvidím. Ale keď to bude v tomto videu, jak som ich predstavovala, tak asi nemusím. No, dobre, takže toto je táto, volá sa Tomáš a má 38 rokov. Toto je mama, volá sa Sára a má 36 rokov. A táto malinka je Elizabeth a má 1 rok. Potom toto je staršia sestra Klára, tá má 19. No a tu je Stella, ktorá má tiež 19 a sú dvojičky tieto dve. No a toto je Matias a ten má 18. A tento malý sa volá Matúš a má 5 rokov a táto sa volá Šárka a má tiež 5 rokov. No tak asi môžeme začať. Deti, už ma to fakt nebaví. Ani mňa. Je tu strašne teplo. Hej, mali by sme niekam ísť. Ale kam? Napríklad do zábavného parku. Jej! Do čoho? Do zábavného parku. Áno. Bože, veď to je pre mimina. Mne sa to náhodou páči. Bože, to je pre mimina. Klára. Ty si nejaké mimino? No. Matias, môžeš s tým už prestať konečne? Normálne ideme proste hen tam, aby sa moja segra zabavila a môj brat. Takže mne je to úplne jedno. Pôjdeme tam. Dobre. Presne tak, pôjdete tam, obidvaja. Áno, ja som to zaplatil, tak tam aj pôjdete. OK. Tak sa choďte už nachystať. Za to neviem, čo si mám obliecť. Neviem. Ja si oblečem asi toto. No, to je také v pohode. No a ja si oblečem Nie, nejdeme na pláž. Neviem, asi sa proste nechám takto toto oblečenie. OK. Máme si brať mobil? Nie, iba ja si zoberiem, lebo ja budem keď tak platiť nejaké veci. Chceš, aby som aj ja tebe zobral? Nie, to je v pohode. OK. Tak. Povieme sestrám, nech sa oni nachystajú. Hej, choďte sa chystať, my vás tu čakáme. OK. Pusti sa ma. Au, nerob. Dobre.
čo si dáme na seba. Ja neviem, ja ani nemám žiadny make-up, pozri. My to máme úplne v prázdne, my nemáme make-up. Čože? Do prčíc? To je jedno. No. Čo už sme si len tak obliekli. Kam vlastne ideme? Ideš ešte do toho zábavného parku. Aha, dobre. Tak tam si oblečem to. Alebo si nechám to, čo mám na sebe. Ja si skúsim toto. No to je v pohode. To si ja si dám. A čo si tam ešte zoberieme? Tablet, mobil. Na čo? Na čo ti je tablet alebo mobil, keď budeme na nejakej atrakcii, tak ti proste vyletí a vyletí ti z tej ruky a rozbije si ho. A už ho možno nikdy nenájdeš. No dobre, tam neprežijem fakt. Možno vodu si máme zobrať. Prepáčte všetci. No, asi nie. OK. Tu my sme asi nachystaní, čo? Hej. My už sme nachystaní. OK. Choď sa teraz ty nachystať. OK. Poďte, decka, ideme do ďalšieho poschodia, lebo my tam máme izbu. Jej, fuj, nedrž sa ma. Jej, pusti sa ma. Nechaj ich. No dobre. Ale inak prepáčte, že tu tam musíte takto čakať, pretože tu takto natáčam, tak sa nedá strihať, takže no. Bohužiaľ, no neviem, či sa dá strihať, ale uvidíme proste, ale tuto sa to asi nebude dať, tak keby tak prepáčte, keď toto video budete pozerať takto, že to bude dlho trvať, no. OK, decka, choďte, už sa ma nedržte, fuj. No, dobre, čo by som si len dal. Toto. Toto. A inak prepáčte, že to mám takéto zasekané, ale proste neviem prečo. No. Dobre. Ja už som asi. Decka, pohnite. Veď už ideme. On je hrozný však. Aha. Podaj si čiapku. A myslíš, že nám bude potrebať čiapka? By tebou by som si dal. Tak aj ja si dám, keď aj ty si dávaš. Dám si toto. Alebo ja mám tu čiapku, a k tomu mám rovno toto, tak si dám to, nie? To bude dobré. Máš to okuliare? Nie, veď ty máš načítanie iba. Aha, vlastne, hej. No, takže už sme asi hotoví, nie? Hej, tu je vyšuflík. Dobre, tak dobre. Nechali otvorený balkón. Tak, dobre. Môžeme ísť. Fakt? Áno, OK. Inak prepáčte, keby ste počuli takýto zvuk. To je perina, lebo to natáčam v posteli. Mám 10%, takže toto video bude asi úplne kratolinké a pokračovanie asi spravím zajtra.
Alebo uvidím kedy. Ešte tu dohrajem a keď budem mať tak 5%, tak končím. Dobre, už sme nachystaní všetci, môžeme ísť. Fakt? Aha. OK. Fuj, ja sa nechcem držať. Ani ja. Fuj. Hej! No čo, nechceme ťa držať. Deti, prestaňte a poďte už. No dobre. Prepáčte za tento zvuk, ale vonku je nejaký autobus alebo nejaké auto, takže prepáčte. Ja viem, možno to už je aj otravné, keď sa furt proste ospravedlňujem, ale proste mám sa za čo, lebo tie auta, ten hluk a tak. Dobre, tak poďme na tie atrakcie. Hej. Jupi! Dobre, ideme. Na akú atrakciu pôjdeme ako prvú? Netuším. Mohli by sme ísť. Teraz ju musíš držať. Ja nechcem. Ale budeš. Poďme na toto. To je dobré. Ale ak nie si dostatočne vysoká, tak tam nemôžeš ísť. Ale ja som určite tak vysoká. Dobrý deň, pane, vy môžete ísť určite. No počkaj, tú malú si odmerajte. Jasné. Tam má koľko centimetrov? Počkaj, dáme to viac hore. Postav sa sem, malička. Ja už nie som malička. Ježiši, sorry. Tu? Dobre, môžeš ísť. Jej, môžem ísť na kolotoč. A poď sem ty sa odmerať, chlapček. Aj ty máš toľko, dobre. Môžeš si ísť k nej nasadnúť do onej, ak sa to teda dá, ale neviem. Prepáčte. No, asi sa to nedá úplne, lebo je tam málo miesta. Tak musíš nasadnúť tu. Ja chcem... Kto chce tam ísť? Nech tam ide mama so mnou. Ale maminka nemôže, lebo maminke by potom bolo zle, lebo je tehotná. Aha. Tak ty. Ja? Dobre. Tak si sadnem sem. A Klára. Čo? No dobre. Chcela som sem ísť. No. To je pomalé. Jej. Už to ide rýchlo. To ide mega rýchlo. Stop. Je zlé. To som skoro neprežila. Ani ja. Kam chcete ísť zas? Poď sem. Ukážem ti. Tuto to není. Poď, musíme ísť. Inde do onej miestnosti.
No dobre ľudia, vybíja sa mi mobil, tak pokračovanie bude neviem kedy, zajtra možno, alebo pozajtra. A dúfam, že ste si toto video užili, dajte like a odber a ahoj!